Čaute. Dneska je sobota a my sme sa rozhodli, že sa pôjdeme pozrieť do Ho Chi Minhovho mesta. Takže som sa rozhodla, že vás tam zoberiem so sebou. Toto je môj outfit. Tieto leginy na cestu s takouto bundičkou. Mám ich od značky Inhale. A kúpila som si ich na Bali, takže keď by to niekoho zaujímalo. No a my už ideme, takže sa vidíme v Ho Chi Minhovom meste. Bye! No, takže Saigon sa dneska nekoná, pretože sme trošku zle vyratali cestu. A pôjdeme tam budúci víkend, ale cestou sme sa zastavili na jedlo a vyzerá takto. Náš výlet do Ho Chi Minhového mesta štartuje v tomto prístave. Mysleli sme si, že teda ChatGPT nás trošku oklamal, že ide lode o 8 ráno, ale prvá loď ide až o 12, takže sme tu trošku skoro. Ale neberiem to nejako negatívne, aspoň si to tu trošku opozrieme, pretože je to vlastne druhá strana ostrova, kde vlastne bývame. Narazili sme na veľké množstvo kaviarní s krásnymi výhľadmi na more a na celý prístav. Táto časť mi ale prišla smutná, pretože tam bolo nespočetne veľa odpadkov. Čakanie sme si skrátili v tejto kaviarni, kde sme stali dobrú kávu a otestovali aj zmrzlinu, ktorá nebola až taká dobrá. No a tu už sa bordujeme na loď, v ktorej to vyzeralo ako v autobuse. Cesta loďou nás na osobu vyšla cca 200 000 vietnamských dongov, čo je v prepočte nejakých 7 €. A oproti ceste taxíkom, ktorá nás zo Vung Tau do Saigonu stojí 50 €, sa to veľmi oplatilo. Cesta trvala cca 2,5 hodiny, nič strašné. No a tu už som šťastná ja, že tentokrát konečne dorazíme do cieľa. Po zakotvení v Ho Chi Minhovom meste sme sa rozhodli ísť pešo na ubytovanie a keďže sme boli neskutočne hladní, naša cesta viedla kam inak ako do McDonaldu. Cestou z McDonaldu sme narazili aj na jednu z mojich zastávok z wishllistu na Apartments Coffee, neviem či to čítam správne, ktorá vyzerala krajšie zvonka ako znútra. Donútra som nemala odvahu ísť. Ubytovanie sme mali malé, stálo nás cca 20 € na noc, čo na takýto výlet úplne stačilo. Mali sme tam peknú kúpeľňu, takú mini kuchynku, posteľ a to bolo všetko. Fast enough so we can fly away. We gotta make a decision. Leave tonight or live and die this way. Won't have to drive too far. Pri prechádzke centrom mesta sme navštívili aj nákupné centrum, ktoré malo niekoľko poschodí a obchody so značkami, ktoré nájdete aj u nás, ako napríklad Zara alebo H&M. No a my sme sa vlastne v tomto nákupnom centre aj navečerali a išli sa pozrieť na nočné trhy, ktoré boli vlastne odtiaľ len kúsok, ale tam už som potom absolútne nič nenatočila. Ďalší deň začíname v kaviarni, kde som si dala klasický matchu, ktorá bola vynikajúca a avokádový chlebík, ktorý mal ako ozdobu aj takúto pavučinu. Ale bol napriek tomu vynikajúci. Ktoré som veľmi chcela vidieť, bola Book Street, kde ma prekvapilo, že tam ľudia na každom kroku niečo vyrábali. Bolo tam hrozne veľa knížiek, ale takmer žiadne anglické, takže som sa odtiaľ žiadnu neodniesla, ale dokonalé miesto pre knihomolov. Našou ďalšou zastávkou bola najväčšia pošta, kde to bolo plné pohľadníc a suvenírov.
Samozrejme, že som si kúpala pohľadnice a keď som ich chcela odoslať, tak pani pri okienku mi povedala, že na Slovensku ich neposielajú, takže ich odošlom asi až po navrate domov. Tu už som si kúpala svoj prvý ventilátor a užívala som si jeho schladzujúce účinky v tom teple a v tejto kaviarni mali asi ten najlepší výber rôznych koláčov, croissantov, sladkých slaných vecí a toto bolo tiramisu, ktoré som tam dala a bolo vynikajúce, takže odporúčam navštíviť. A toto je z nášho tripu do Saigonu všetko to, čo som stihla natočiť. Dobré ráno. Idem sa teraz dať do poriadku, ukážem vám svoju rannú skincare a ideme cvičiť. Sú pre mňa klasickým upratovacím dňom. Ja milujem proste čisto okolo seba a po víkende si tá domácnosť proste zaslúži mať taký ten refresh a vstúpiť do nového týždňa čisto. A keďže milujem upratovacie videá, tak kúsok z tejto mojej rutiny si môžete vychutnať práve teraz. Po upratovaní som si konečne umyla vlasy a dala sa dokopy a pustila sa do práce. Víkend sa vždy vyberieme na nejakú prechádzku po meste. Samozrejme nemohla chýbať mača. Teraz sme išli otestovať maču do takej blízkej kaviarni. A mne sa vždycky podarí si dať do drienku slámku takto. A bola by som strašne rada, keby ste mi napísali do komentára, koľkým z vás a ako často sa podarí proste piť zo slámky naopak. Klasicky sme teda išli objavovať nejaké ďalšie časti Vung Tau a mesta, v ktorom vlastne teraz momentálne vo Vietname žijeme a toto bola veľmi krásna oblasť, boli tam také pláže, chodníky, bolo to tam celkom tiché, takže sme si to tam užili pri prechádzaní sa, len nám bolo neskutočne teplo.
preto sme sa išli schladiť do takéto nádhernej kaviarne, kde som chcela ochutnať nejakú ochutenú kávu, ale bola hrozne nechutná, takže som ju nedopila. A môj priateľ si dal takúto zmrzlinovú misu, tiež mi tá zmrzlina nechutila, ale on si celkom pochvaloval. Tak a to je z dnešného videa všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, zanechajte like, koment alebo subscribe a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Bye!